Teraz náhodne otvorím knihu na nejakej strane a pozrieme sa, čo je v nej napísané, čo som tam vlastne písal na tej strane. Tak dajme tomu, že niekde v strede. Tu píšem o dare dávania na strane 94. Vedieť sa podeliť s druhým o kúsok seba, to je to najviac, čo človek môže spraviť. Presne tak. Ja som niekedy v minulosti nevedel dávať, respektíve som dával, ale očakával som, kedy sa mi to vráti späť. A ono to nechodilo a bolo to preto, lebo som očakával. A my keď chceme dávať, tak musíme dávať bez očakávania, lebo ono sa to vždy vracia. Niekedy môžeme povedať, že ja dávam, ale mne sa to nevracia, ale ono sa to vždy vracia, ale vždy v inej podobe, ako my očakávame, že sa to má vrátiť. Takže napríklad niekomu niekde pomôžeme a niekto nám v obchode dá proste zľavu na niečo. Proste, že nikdy sa to nevráca v tej istej forme. A presne aj o tomto je táto kniha. O dávaní. Neočakávaní.